Začiatkom októbra spustili v dvoch prevádzkach KOB jednota v Brezovej pod Bradlom pilotnú prevádzku automatov na zber vratných petfliaž a plechoviek. Pilotnú prevádzku zberu petfliaž by som zhodnotil pozitívne. Do dnešného dňa Brezovania vyzbierali takýchto obalov, ktoré patrili do týchto automatov, to znamená petflaše a plechovky, takmer 6500 kusov. Cieľom skúšobnej prevádzky bolo aj podporiť miestny projekt, a to tým, že za každý vrátený obal poskytla spoločnosť KOB jednota určitú finančnú sumu. Takýto bol náš prísľub, že za každý vrátený obal venujeme 5 centov na projekt lesnej učebne pri základnej škole Brezová pod Bradlom. Takže keď si to prepočítame, 6500 fliaž krát 5 centov, dostaneme sa na nejaké číslo 325 eur. Ale rozhodli sme sa nakoniec, že venujeme na tento lokálny projekt sumu 1000 eur. A to z toho dôvodu, že chceme takýmto spôsobom poďakovať zákazníkom za to, že sa zapojili do tohto nášho pilotného projektu, a vieme, že sa zapojili práve preto, že chceli podporiť lokálny projekt na Brezovej, lesná učebňa. Takže je to pre nich také poďakovanie a zároveň vieme, že projekt na to, aby bol zrealizovaný, potrebuje minimálne túto sumu 1000 eur. Takže preto sme sa pre takúto čiastku rozhodli. Skúšobná prevádzka automatov končí k 31. decembru tohto roka. Od 1. januára môžu výrobcovia pustiť do predaja nové fľaše, to znamená výrobky s novými vratnými obalmi. Tieto obaly budú označené iným EAN kódom a budú mať tiež symbol Z ako zálohovanie. Tieto produkty budú tým pádom zálohované, zákazník za ne zaplatí pri pokladni zálohu 15 centov za takýto obal a následne, keď takýto obal vráti do nášho automatu, tak túto zálohu 15 centov získa naspäť. Nezálohované obaly môžeme my ako obchodníci ešte predávať do 30.6. Takže môže sa stať, že zákazník ešte v novom roku nakúpi aj tovar, ktorý je v nezálohovanom obale. V tom prípade za takýto produkt alebo za takýto obal nezaplatí zálohu, ale môže už sa stretnúť aj s obalmi, ktoré budú zálohované, a tam platí to, že pri pokladni zaplatí zálohu. Od 1. januára 2022 sa budú dať do automatov vrátiť len vratné PET fľaše a plechovky, teda tie, za ktoré zákazníci zaplatili zálohu.